Nenechajte sa otráviť jedom osobnosti. Na satsangu ľudia často prichádzajú, aby sa niečo spýtali a v ich otázkach je počuť, ako silno sa identifikujú so svojím pocitom individuality. Jeden muž napríklad hovoril, že sa mu v mysli neustále premieta film o jeho zlyhaniach. Dokonca sa mu o tom aj snívalo. Mal pocit viny a cítil sa nehodný a chcel sa vyrovnať s tým, čo ľutoval. Nie je sám. Mnohí ľudia sa takto cítia a majú podobné želanie. Ale je to práve osoba, ktorá hovorí: môj život je v pasci a chcem s tým všetkým skoncovať. Nežiadam vás, aby ste sa prestali identifikovať so svojou osobnosťou. Iba si túto identifikáciu uvedomujte a pýtajte sa. Kto si uvedomuje túto identitu? Má ten, kto si uvedomuje môj príbeh, tiež nejaký príbeh? Nechajme osobný príbeh tak, ale uvedomte si, že ste mu pripisovali nesmierny význam, preto mal do veľkej miery negatívny vplyv na kvalitu vášho života. Teraz si to môžete uvedomiť, ale niečo vo vás stále celkom nechápe, aký má význam, iba si to uvedomovať. To, o čom hovorím, nie je vedomie o niečom, nie je to uvedomovanie si niečoho, ale skôr vedomie samotné. Len čo obrátite svoju pozornosť k vedomiu, uvedomíte si, že aj táto pozornosť je pozorovaná z vedomia a v ňom. Zdá sa, že iba málo ľudí si toto vedomie cení, hoci je zdrojom ich vlastnej existencie. Vo svojom vnútri máte priestor, ktorý je neutrálny. Z neho môžete pozorovať všetky aspekty svojho života. Nemusíte ich hľadať, pretože vám samé vojdú do zorného poľa. Naučte sa pozerať, ale dávajte si pozor na sklon interpretovať udalosti. V našom živote sa stáva veľa vecí, ktoré sú sami o sebe iba bežnými udalosťami. Skutočný jed je v našom sklone interpretovať ich a pripisovať týmto prejavom nejaký význam. A takáto interpretácia sa vždy viaže na osobný príbeh. Toto si neurobil dobre. Vysmiali ťa. Znovu ťa vynechali. Už druhý rok použili rovnakú vianočnú pohľadnicu, len pôvodné meno prepísali iným. Tento sklon brať veci osobne vás núti voliť si niečo, čo vás zraňuje, pretože práve to je vašim jedom. Obzvlášť dobre účinkuje na vytváranie si falošných pocitov krivdy. Tak iba pozorujte. A keď pozorujete, môžete dokonca rozpovedať príbeh. Uvedomujete si, že je príbeh rozprávaný, ale nenecháte sa doň vtiahnuť, pretože vo väčšom priestore, z bodu, z ktorého sa pozeráte, nie je žiadny príbeh. Prostredníctvom tohto vedomia zistíte, že sa začína meniť spôsob vášho nazerania. Čoskoro možno začnete považovať svoje problémy za bývalé. Dôvera životu. Väčšina ľudí zažíva v živote obdobie, kedy vidí v každej oblasti nejaké problémy. Osobné, profesionálne, duchovné. Vtedy môže byť ťažké dôverovať, že tieto zmeny sú príležitosťami k nesmiernemu rastu a dokonca môže nakoniec dôjsť k prebudeniu. Nedokážete predvídať, čo sa v ktorom dôležitom okamihu života stane. Nemôžeme vedieť, ako veci dopadnú. A predsa sa príliš často správame, ako by sme to vedeli. Kráľ a jeho radca. Bol raz jeden kráľ a ten kráľ mal múdreho radcu. Kráľ nebol veľmi múdry, ale bol dosť múdry na to, aby vedel, že jeho radca je múdry. Radca chodil všade s kráľom, s výnimkou kúpeľne, ale aj vtedy čakal pred dverami. Stalo sa, že jedného rána, keď kráľ vstával z postele a obúval si svoje kráľovské papuče, bol to zavalitý chlapík, pošmykol sa na mramorovej dláške, dopadol na lakeť a roztrieštil si ho. Reval od bolesti, až ho počul celý palác, ale skôr ako dal zavolať kráľovnú a doktora, zavolal svojho radcu. Môj pane, čo sa vám stalo? Pozri, čo sa mi stalo s rukou. Prečo sa to stalo?
Radca sa pozrel na zlomenú ruku a povedal: To je dobré, môj pane. A kráľ sa veľmi nahneval. Ako sa opovažuješ povedať niečo také? Zmizni preč! A zavolal kráľovské stráže. Stráže, odvedte ho! Chopili sa ho, odviedli ho do zatuchnutého žalára a zavreli za ním ťažké dvere. Cvak! Lekári obviazali kráľovi ruku a nasledujúci týždeň strávil v posteli. Keď sa jedného rána zobudil, cítil sa oveľa lepšie a už nemohol vydržať len tak tam ležať. Bol náruživý jazdec, tak si dal predviesť kráľovské kone a vybral si svojho obľúbeného bieleho tátoša. Čeladník mu pomohol osedlať konia a nasadnúť. Kráľ cválal v žiare jasného ranného slnka a zlomenú ruku šikovne držal pri tele, zavesenú pod svojim ťažkým rúchom. V to ráno sa kráľovi nechcelo zastavovať, tak cválal veľmi dlho. Docválal tak ďaleko, že popoludní bez toho, aby si to všimol, prekročil hranice svojho kráľovstva a dostal sa do zvláštnej divokej krajiny. Tam stopoval bieleho jelenia a bol taký uchvátený nezvyčajným a nádherným pohľadom, že narazil do konára stromu. Bol to ťažký pád a spôsobil veľa hluku. Kráľ stonal, nariekal, volal o pomoc. Keď ho zrazu obkolesil kmeň divochov, ktorí ho rýchlo zviazali. Jeho väznitelia boli vyzdobení šperkami z ľudských kostí a kráľovi zrazu svitlo, že je v krajine kanibalov. Únoscovia už vyslali bubnom správu do dediny. Bum, bum, bum. A jeho posolstvo bolo: Máme jedného tučného. Keď ho niesli do dediny, radovali sa a tancovali do rytmu bubnov. Kráľa premáhala hrôza. Vítali ich jasajúce rodiny a salajúci oheň. Kanibali strčili kráľa do chatrče a vonku zatiaľ divoko oslavovali. Kráľ vyzrel von cez malé okno a videl, že sa smejú a robia gestá veľkým rážňom. Bol na smrť vylakaný. Nie, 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 kričal. A potom nadišla tá chvíľa. Vyťahli ho z chatrče k ohňu. On kričal ešte viac, pretože videl, že už majú pripravenú soľ a korenie. V poslednej chvíli, keď ho ťahali do ohňa, sa mu vyťahol rukáv z jeho kráľovskej róby a divo si uvideli jeho krvavý lakeť v popruhu. Zrazu bubny utíchli. Všetci na ňo zdesene civeli. Ó, veď on je poškodený, my ho nemôžeme obetovať, je poškodený. Boli takí rozrušení z toho, že prišli o šťavnatú hostinu, že ho vyhodili do sedla a plesli koňa po zadku. Kôň cválal domov a traumatizovaný kráľ sa zo všetkých síl držal sedla, aby znova nespadol. Po dlhej ceste sa vyčerpaný kráľ ocitol naspäť vo svojom kráľovstve pred bránami paláca. Stráže pribehli a pomohli mu zosadnúť z koňa. Čo sa stalo, vaša výsosť? Rúcho máte roztrhané a vyzeráte, ako by ste prešli nejakým utrpením. Keď bol späť vo svojej komnate, doľahlo na ňo, že len o vlások unikol smrti a zrútil sa na lôžko. Potom, keď začal uvažovať o tom, aké mal šťastie, že mal zlomenú ruku, spomenul si na slová svojho radcu. To je dobré, môj pane. Kráľ ihneď bežal do temnice. Ó, môj ubohý radca! Bol vo väzení celý týždeň, musím ho vidieť. V žalári našiel radcu pokojne sedieť. Och, môj radca, čo som to urobil? Radca sa postavil. Vaša výsosť, v čom je problém? Kráľ mu potom vyrozprával príbeh, ako ho chytili, a ukončil to tým, že povedal: Si skutočne môj najlepší radca. Pred týždňom si mi vo svojej múdrosti povedal, že zlomiť si ruku bolo dobré, ale ja som ťa za to dal zatvoriť. Mrzí ma to. Ako to môžem napraviť? A radca odvetil. To je dobré, môj pane. Ako môže byť v poriadku, že si bol týždeň zatvorený? Opýtal sa kráľ. Nuž, môj pane, chceli ste ísť na dlhú jazdu na koni už nejaký čas. A ja som vždy chodil s vami. Kanibali by nás zajali oboch. A keby boli videli, že vás nemôžu obetovať, boli by obetovali mňa.
tak pre mňa bolo dobré, že som bol tu. Pointa tohto príbehu je v tom, že nikdy neviete, ako sa veci vyvinú. Niekedy robíme unáhlené predčasné závery, súdime, že niečo dopadlo zle, ale ak iba zostanete v pokoji a dôverujete životu, ale nič nečakáte, uvidíte, že čím ste pokojnejší, tým viac dokážete veci vidieť také, aké naozaj sú a vaše srdce bude naplnené vďačnosťou za túto múdrosť. Myseľ vždy reaguje unáhlene a rýchlo vynáša súdy. Preto vždy veci interpretuje nesprávne. Ale vtedy, keď sa zdá, že je život náročný, môže vám to skutočne poskytnúť príležitosť, aby vaša myseľ videla iným spôsobom. Aby ste vnímali nádheru, ktorú by ste možno na tejto jemnejšej úrovni vedomia nedokázali oceniť predtým, keď ste boli v lepšej situácii. Tieto otrasy môžu byť skutočne veľkou motiváciou, veľkými pomocníkmi, aby ste hlbšie porozumeli svojej vlastnej podstate. Všetko je súčasť života. Je prirodzené, že veci občas nejdu tak, ako chceme. Občas sa niečo pokazí, aby sa niečo mohlo napraviť. Privítajte leva na svojej ceste. Pápáži nám zvykol rozprávať príbeh o mladej žene, ktorá mala tesne pred svadbou. Svadba sa mala konať nasledujúci deň a ona bola plná vzrušenia z príprav. Táto mladá žena žila v lese a vybrala sa do blízkeho mesta, aby zariadila posledné veci na svojom zozname. Pekára, kvetinára, krajčíra a kňaza. Bola jar a všade kvitli kvety. Úplne prekypovala radosťou zo života. Poskakovala cez les, ponorená do predstav o svojom milom a o nadchádzajúcom manželstve, deťoch a vnúčatách. Aká nádherná bude jej budúcnosť, keď bude obklopená tými, ktorí ju budú milovať. A v tom sa zrazu zjavil lev. Priamo pred ňou na ceste stál hladný lev. Bol tak blízko, že cítila zápach z jeho papule. V tom okamihu bol pekár fuč, krajčír bol fuč, kvetinár aj kňaz boli tiež preč. Dokonca aj svetlo jej života, jej milovaný zmizol. V tej chvíli bola úplne sama, bez času, bez budúcnosti, bez zámeru, bez minulosti, bez identity. Majster radí: privítajte leva na svojej ceste. Kým to neurobíte, stále budete plánovať zajtrajšok, ktorý nemáte, a budúci týždeň, ktorý vám nikto nemôže prisľúbiť. A vaša myseľ bude preplnená rámusom inakosti a vrtkavosťou. Všetci sme si osvojili návyk premietať si vlastnú budúcnosť a lipnúť na minulosti. Sme plní klaustrofobického rámusu identity, zámerov, prísľubov a fantázie, budúcnosti a minulosti. Čo vás pritiahne späť na miesto mimo času a zámeru? Ako ďaleko je teraz od vás? Čo vám ešte zostáva urobiť? Akú nedokončenú prácu chcete vykonať, kým môžete jednoducho byť tým pravým ja bez tlaku? Zapamätajte si, že myseľ si neplánuje vziať voľno. Čo vás privedie späť do tohoto okamihu? Kedy budete mať chvíľu, aby ste boli iba sebou? Kedy nebudete niesť odkaz zajtrajška, ale mať okamih pre svoje vlastné ja?